služobnej ceste v Káhire. Odviezli nás tam v sobotu na Týre. Ako v krútej satíre nechali nás tam žiť plece o plece. Sa človek od horúčavy na posteli mete. To zviera WC napadol nás troj mušiek zvaných Če a dopíchal nás hrozne. Neviem, či im teraz dodáme Tatra smíchov. Yeah.